Terénne sociálne služby sú nesmierne dôležité ako jedna zo služieb, ktorú Slovenský Červený kríž poskytuje. Charakteristikou našich terénnych sociálnych služieb je, že ich poskytujeme v rodinnom prostredí. To znamená, nemusia ľudia ísť za nami, ale my prídeme za nimi. Prichádzam do roboty, mám človeka, takže prídem na miesto adresy, klient si nastúpi, odveziem ho väčšinou na zdravotné zariadenia, ale aj na nákupy, alebo návštevu pedikéra, kaderníka, prosto na služby. Najviac sa auto špecifikuje svojou plošinou, na ktorej prevážame imobilných pacientov. Plošina ho priamo na vozíčku naloží do interiéru vozidla, ukotvíme si ho, prevezieme ho na miesto určené. Väčšinou sú to dôchodcovia, seniori nad 62 rokov, ale sa stretávame tu aj so zdravotne ťažko postihnutými, s maloletými deťmi alebo s nevhodným zdravotným stavom. Vďaka tejto našej službe dokážeme naozaj ľudí, ktorí napríklad žijú v veľmi odľahlých oblastiach a sú sami a teda nie je pre nich jednoduché sa dostať k lekárovi alebo na úrad. Vieme im takto naozaj ich naspäť trošku vrátiť do takého sociálnejšieho života. Aktuálne máme 30 takýchto vozidiel, z ktorých 25 je upravených s špeciálnou hydraulickou plošinou. Za rok 2022 sme najazdili takmer 1 milión kilometrov, poskytli sme viac ako 300 000 obedov, urobili sme viac ako 32 000 jazd. Byť dobrým partnerom v komunite je pre nás veľmi dôležité. Pomáhať je súčasťou našej firmnej kultúry a pomáhame, či už je to prostredníctvom potravinovej zbierky alebo prostredníctvom terénnych sociálnych služieb Slovenského Červeného kríža. Tieto služby podporujeme už od roku 2017 a počas tohto obdobia sme venovali viac ako 700 000 eur na nákup 30 vozidiel. Pomáhame, nakoľko niektorí klienti chodia s opatrovateľkou, niektorí s rodinným príslušníkom, ale máme takých, ktorí chodia sami, treba im pomôcť. Vnímame, že sociálna izolovanosť je čím ďalej väčším problémom, preto je potrebné im podať pomocnú ruku. Preto chceme naďalej podporovať túto službu a jej rozširovanie po celom Slovensku.